Svojho princa najprv vynaliezavá žena pohostí, aby bol jej taktikám prístupnejší, a ide sa na to. Začína pozvolna a nenápadne sa snaží upútať jeho pozornosť. Po chvíli upustí od fyzicky namáhavej stratégie a zvolí romantickejšiu alternatívu. No keď ani nežné pohyby a zasnené pohľady nezaberajú, zvýši zvodná kráska dávky živej vody a pritvrdí. Ozdoby vo vlasoch, zmyselné vlnenie a nakoniec veľa významná poloha uprostred odkvitnutých púpav. To všetko dokáže Erika urobiť, aby získala lásku. Cítim, že tá láska tu je. Ako proste ja tým oplývam. Proste ja som bol mimo, ako som mimo. Nie si. Teraz už nie. Proste ja som takový, ja sa nemám za to stydieť. Já dám vždycky maximum do všeho, co dělám. Ale zábavu mám rád strašně moc. Má jako broskvičku. Ta Martinka jako fakt jako má dobrou postavičku, jo.